Ráno na hlas. Raný podcast z pravodajského portálu actuality.sk. Robert Fico a jeho ministri opakujú viaceré propagandistické naratívy, a to aj absolútne nepravdivé, vyslovene klamlivé tvrdenia, či úplne nelogické nezmysly, ktoré tvrdí len Kremeľ, a to aj po nástupe do vládnych funkcií, čiže v mene nás všetkých v dnešnom podcaste podrobne analizujeme a fakt čekujeme výroky ministrov zahraničných vecí a obrany a premiéra Fica najmä o vojne na Ukrajine. A budete počuť aj ďalšiu analýzu. Ako nás, ako Slovensko, konanie vlády oslabuje v hybridnej vojne, ktorú proti nám vedie Rusko a prečo to vlastne strana Smer robí. Počúvate podcast Ráno na hlas oficiálnej komunikácii novej slovenskej vlády sa objavuje niekoľko naratívov priamo vystrihnutých z kremelskej propagandy. To znamená, že vo viacerých prípadoch napríklad premiér Robert Fico opakuje to, čo tvrdí Vladimír Putin a jeho propagandistická mašinéria. Takéto prípady pre nás analyzovala riaditeľka projektu Infosecurity SK, inak doktorka politológie Michála Ružičková. Tým najpodstatnejším narratívom je podľa mňa predstava o tom, že vojna v Ukrajine má byť proxy vojnou medzi Spojenými štátmi americkými a Ruskom. ide o narratív, ktorý Fico šíri dlhodobo a operuje ním aj samotný Kreml. Ruské politické predstavitelia totiž naznačujú, že síce chcú vyjednávať o miery, ale na realizáciu nejakých mierových rokovaní vyzývajú práve Spojené štáty americké. Nedávno sa tak vyjadril Putin v rozhovore pre Takera Carlsona. Vyplýva to aj z toho, že Rusko sa snaží delegitimizovať Ukrajinu v očiach domácej aj zahraničnej verejnosti a keďže ju nevníma ako rovnocenného partnera, tak o nej takto ani nehovorí. Fico tomuto ruskému narratívu evidentne napomáha, prepája ho aj s rôznymi mýtmi a myšlienkami panslavizmu, keď napríklad hovorí o zabíjaní Slovanov v mene geopolitických záujmov. Práve toto sa má podľa neho diať na Ukrajine. Umocňuje tak presvedčenie, že Ukrajina samotná nemá v tejto situácii vlastne žiadne slovo, pretože je to babkový štát západu a Spojených štátov amerických. Tvrdenie, že na Ukrajine ide o vojnu z USA, netreba ani nejako zásadne vyvracať. Stačí si položiť jednoduchú otázku. Prečo teda Rusko napadlo Ukrajinu a chcelo dobiť Kiev? Prečo nenapadlo USA a Washington? Počúvate podcast Ráno na hlas. Druhým najzásadnejším a zároveň druhým najnezmyselnejším tvrdením Roberta Fica vo funkcii premiéra je, že konflikt na Ukrajine nemá vojenské riešenie. Zjavne si to nemyslí ani Vladimír Putin, ktorý Ukrajinu vojensky napáda. Na riešenie konfliktu posiela vojakov a vojenskú techniku. A ani Ukrajina, ktorá sa vojensky bráni. Nemyslia si to ani v zahraničí, keď vlády posielajú Ukrajine vojenskú pomoc. Opäť Michála Ružičková. Presvedčenie o tom, že konflikt nemá vojenské riešenie a preto netreba Ukrajine zasielať vlastne žiadnu vojenskú pomoc. Tufico konštantne prezentuje klamlivo ako nástroj rozduchávania konfliktu. A v tomto zmysle sa premiér prezentuje ako zastanca tzv. mierových riešení, tvrdí, že je slovan a trhá mu to srdce, ak máme na Ukrajine podporovať zabíjanie bratských národov. Rusov teda nadalej nazýva ako bratský národ. Mierové riešenie sme navyše už raz videli. Keď Putin prvýkrát vojensky napadol Ukrajinu v roku 2014, tak sa vojna po roku bojov skončila uzavretím tzv. minských dohôd, ktoré určili líniu uprostred Donbasu. Tieto dohody Putin opäť porušil útokom z roku 2022. Už pred voľbami označoval politikov, ktorí vojenskú pomoc presadzovali ako vojnových štváčov, či dokonca kolaborantov s nacizmom. A to nás privádza k tretiemu významnému narratívu o tom, že Ukrajine vládnu fašisti. V minulosti Fico vyslovil aj tvrdenie, že ukrajinská armáda údajne pozostáva z nacistov spolku Azov. Tvrdenie dokonca prezentoval na oslavách Slovenského národného povstania v ozvolenie, to bolo v auguste minulého roka. V tomto prípade ide o naratív ako vystrihnutý z kremelskej propagandistickej príručky. V tomto konkrétnom prípade Fico tvrdil, že Ukrajina upravuje učebné osnovy na školách, predovšetkým kapitoly, ktoré sú zamerané na históriu a vzťah s Ruskom, čo vlastne prirovnal k páleniu knih nacistami počas druhej svetovej vojny. Tuto Ficovú snahu zdiskreditovať Ukrajinu cez rôzne falošné paralely s nacistickým Nemeckom si vtedy všimlo aj samotné Rusko, a nebolo to prvýkrát, čo Fica citovala ruská štátna agentúra, a tentokrát to bola Ria Novosti, a tá prezentovala jeho tvrdenia ako údajné dôkazy o tom, že aj politici na západe sú schopní vidieť tú situáciu v tom právom svetle, tak ako vlastne je. Že na Ukrajine nevládnu nacisti je samozrejme úplne jasné. Krajine pravicové strany v ukrajinských voľbách vždy získali menej hlasov ako v tých slovenských. A židovský pôvod prezidenta Zelenského je len jedným z faktov, ktorý vyvracia klamstvo o tzv. ukrajinskom fašizme. Naopak, poprední historici ako napríklad Timothy Snyder upozorňujú na paralely medzi ruským režimom a fašistickou ideológiou a totalitou. Okrem toho je v oficovej retorike evidentných viacero ďalších narratívov. Napríklad je to ten, že sankcie a západu a Európskej únie proti Rusku sú neúčinné, prípadne, že teda poškodzujú viac Európskej únie a členským štátom než samotnému Rusku, ktoré je na tom ekonomicky stále veľmi dobré. A v podstate samotný Putin neberie tieto sankcie žiadnym spôsobom vážne a nezmení to jeho postoj k vojne na Ukrajine. Taktiež je u neho prítomný narratív o tom, že Európska únia podporuje viac Ukrajinu než samotné členské štáty, čím sa snaží vlastne akoby zmeniť verejnú mienku obyvateľstva proti Ukrajine. Tu sa treba zamyslieť, komu prospievajú tvrdenia, že nemáme sankcionovať Rusko a posielať zbranie krajine, ktorá sa bráni práve proti Rusku. Najznámejšou nepravdou našej vlády je výrok premiéra Roberta Fica o tom, že v Kieve nie je vojna, ale normálny život. Tu je stanovisko Veroniky Hincovej-Frankovskej z portálu Demagog.sk, ktorý sa špecializuje na overovanie faktov v tvrdeniach politikov. Výrok predsedu vlády však hodnotíme v Demagog.sk ako zavádzajúci. Je pravdou, že vďaka ukrajinskej armáde a západnej protileteckej obrane sa život v hlavnom meste Ukrajiny v mnohých aspektoch vrátil do stavu pred ruskou inváziou, ale stále sa zďaleka nedá povedať, že jeho obyvateľia žijú normálny život. Kiev čeli pravidelným ruským náletom, pri ktorých zomierajú a sú zranení civilní obyvateľia, je poškodená kritická infraštruktúra a ľudia prichádzajú o svoje domovy a majetok. A najmä v decembri 2023 a v januári 2024 čelil Kiev spolu s ďalšími mestami najväčším leteckým útokom od začiatku vojny. Ruské bombardovania prinášajú množstvo civilných obetí a opakujú sa aj niekoľkokrát do mesiaca. Celkové odhady nákladov na rekonštrukciu Ukrajiny sa pohybujú niekde medzi 400 miliardami až po 1 bilión dolárov. A v Kieve navyše platí stanné právo, v nočných hodinách je zákaz vychádzania a mužom ešte stále hrozí, že budú povolaní na front. Obyvateľia čelia pravidelným leteckým poplachom, aj keď ich často už neberú až tak vážne, počas ktorých je obmedzená verejná doprava a ľuďom je odporúčané skryť sa do krytu alebo na bezpečné miesto v budove. Množstvo obyvateľov po vypuknutí invázie mesto opustilo a naopak veľká časť ľudí z okolia sa kvôli v bezpečnosti presunula práve do hlavného mesta. A v dôsledku týchto zmien žije množstvo obyvateľov Ukrajiny mimo svojho domova aj z týchto dôvodov sa rozhodne nedá povedať, že vojna do Kieva nezasahuje a jeho obyvateľia žijú absolútne normálny život. Kým sa dostaneme k ďalším výrokom ministrov zahraničných vecí a obrany, tak si ešte zodpovieme, prečo vlastne toto Robert Fico robí. Viktor Brainer, výkonný riaditeľ Inštitútu pre budovanie odolnosti, tvrdí, že smer bol po vražde Jana Kuciaka v politickej kóme a nezostalo mu nič iné ako dezinformácie. To, že dnes je Smer najsilnejšou vládnou stranou a Fico štvrtýkrát premiérom, sa nestalo náhodou a zásadným spôsobom to má čo dočinenia so šírením rúskej propagandy. Bol to práve Smer, ktorému sa počas covidového lockdownu práve šírením rúských dezinformácií o pandémii, a my už dnes vieme, že tie dezinformácie do veľkej miery pochádzali priamo z Ruska, podarilo sa im prvýkrát preniesť tú agitačnú kampaň, ktorá bola dovtedy iba na Facebooku a na sociálnych sieťach, z virtuálneho sveta priamo na ulicu. Dezinfo sa zaň postavila vtedy, keď to potreboval. Ruské spravodajské služby na Slovensku vytvorili tento mediálny konglomerát, ak chcete, a tým vlastne normalizovali rôzne typy narratívov, ktoré rôznymi spôsobmi radikalizujú a rozdelujú spoločnosť. Po vražde Jána Kuciaka Smer musel zanechať akúkoľvek nádej na vecnú politickú kampaň a nutne sa musel prikloniť k tvrdému populizmu. No a vzhľadom na povedané a myšlienkový svet, ktorý nám tu samozvaná spravodajská alternatíva takmer dekádu na Slovensku nerušenie vytvára, mu vlastne spadol do lona, no a on si ho prisvojil. Ďalším dôležitým rozmerom otázky, prečo smer šíri ruskú vojenskú propagandu, je spojený s vojnou, ktorú Rusko vedie na Ukrajine. Vzhľadom na to, že ruské vojenské doktríny považujú Slovensko za ruskú legitímnu sféru vplyvu, Rusi ovplyvňujú nielen slovenskú verejnú mienku, ale aj slovenskú spoločnosť a to na rôznych úrovniach, od občianských združení cez rôzne firmy, podnikateľské kruhy, vplyvom na politikov od komunálnej až po parlamentnú úroveň. Rozsah toho prieniku ruského vplyvu na Slovensku je naozaj dých perúci. A keď sa bavíme o ruskej propagande a o spôsobe komunikácie strany Smer, pozeráme sa iba na špičku ľadovca toho, čo vládni predstaviteľa ruskému záujmu na Slovensku dovolia robiť. Obrovská časť aktivít, ktoré by mali byť napríklad predmetom monitorovania našich tajných služieb, na verejnosť nikdy nepreniknú. A to hlavne kvôli tomu, že obe služby sú dnes pod kontrolou práve najväčšej vládnej strany. Počúvate podcast Ráno na hlas. Minister zahraničných vecí Juraj Blanár v relácii o 5 minút 12 v RTV stvrdil, že pomoc Ukrajine zanechala našu armádu holú a vláda musí hľadať financie aj na úkor životnej úrovne slovenských občanov. Portál Demagog.sk označil toto tvrdenie za nepravdivé, argumentuje Veronika Hincová-Frankovská. Tento výrok sme označili ako nepravdivý, keďže je pravda, že Ukrajine sme už celkovo pomohli vojenskou pomocou približne v hodnote 671 miliónov eur. Avšak veľká časť z toho bola Slovensku už kompenzovaná pomocou buď európskeho mierového nástroja, alebo bezodplatným poskytnutím vojenskej techniky, či zvýhodnenou ponukou na nákup vojenskej techniky. Najvýznamnejšiu časť pomoci tvorili buď odminovacie komplety Božená, munícia, strelivo, ale aj systém protivzdušnej obrany S300 a stíhačky MIG-29. Už tento rok aj minulý rok sme dostali refundáciu z európskeho mierového nástroja vo výške 41,9 a 40,2 milióna eur, ale zároveň sme napríklad od Nemecka dostali 15 tankov Leopard aj dva komplety protizdušnej obrany Mantis, približne v hodnote 225 miliónov eur. A ako kompenzáciu za odoslanie MIGov ponúkli Spojené štáty Slovensku 12 vrtulníkov Viper s príslušenstvom a výcvikom a tiež s 500 raketami. V hodnote približne miliardy dolárov, ktoré si Slovensko môže odkúpiť približne za 340 miliónov dolárov. Minister zahraničných vecí Juraj Blanár navyše mlčal, keď jeho kolegovia z desiatok krajín odsúdili dodanie a použitie severokorejských rakiet Rusku. Hovoril vtedy o nedostatku dôkazov. Dnes je dôkazov ešte viac ako vtedy. Severokorejské rakety dopadajú na ukrajinské mestá a ich trosky sú podrobne analyzované a výsledky týchto analýz publikované. Naše ministerstvo sa ale napriek početným dôkazom stále neviadrilo. Otázkou tiež je, prečo Slovenské ministerstvo zahraničných vecí nežiada dôkazy o propagandistických tvrdeniach Kremľa, ale naopak iba dôkazy o tvrdeniach našich spojencov. Opozícia pritom naznačuje, že Slovenská vláda po viacerých proruských výrokoch od spojencov už vôbec nemusí dostávať informácie. V relácii na rovinu nám tento možný problém naznačil exminister obrany Jaroslav Nať, ktorý je v súčasnosti predseda mimo parlamentnej strany demokrati a tiež poradca Českej ministerky obrany. Pýtal som sa ho na to v súvislosti s nomináciou Pavla Gašpara za šéfa SIS. Ja som v prvý deň dostal od niekoľkých mojich bývalých kolegov minister obrany krajín EÚ správy, kde sa pýtajú, či si už robí Slovensko srandu zo svojich spojencov, že takéhoto človeka zvažuje na šéfa spravodajskej služby. Samozrejme, že človek, ktorý má proruské vyjadrenia, ktorý je konšpirátor v žiadnom prípade nie je dostatočne dôveryhodný na to, aby napríklad o pôsobení cudzích spravodajských služieb, špeciálne rúských na našom území, nám posielali e, naši spojenci a partneri spravodajské informácie. Čiže to znamená, že ak by Pavel Gašpar bol šéfom SIS, tak by sme nedostávali od spojencov informácie možno aj o veciach, ktoré hrozia nám. No také, ktoré sú povedzme priamo ohrození Slovenska z hľadiska ja neviem, teroristického útoku a tak ďalej, asi by sme dostávali. Ale z hľadiska napríklad toho, že spojenci rozkryli nejakú spravodajskú, rúsku spravodajskú sieť, ktorá je aj na Slovensku a sú tam nejaké mená, nejaké organigramy, no tak to by nám neposlali, pretože by vedeli, že Gašpar cez Fica a cez svojho oca a cez Kaliňáka by to okamžite dávali ruskej ambasáde alebo svojim kamarátom v Rusku a, a, tým pádom by sa vlastne odkryli zdroje. Čiže áno, je to vážne. že by to okamžite dali ruskej ambasáde na to. Nemáme dôkazy. No tak ja vám hovorím svoj politický názor a vychádza zo skúseností, ktoré máme, že tie prepojenia medzi ruskou ambasádou a smerom sú tak zásadné, že to nikto nespochybňuje o tom, že jednoducho, ja som už o tom hovoril aj v minulosti a opakujem to znova, áno, existujú správodajské informácie, ktoré hovoria o jasnom prepojení strany smer s Ruskom. sú to zahraniční spojenci, ktorí nám to dali a treba sa pýtať Národnej kriminálnej agentúry, ako pokračujú vyšetrovanie. Počúvate podcast Ráno na hlas. Minister obrany Robert Kaliňák sa v januári v RTV spustil do dezinterpretácie histórie. Hovoril o tzv. mnichovskej zrade. Povedal, že Ukrajina nemala žiadne zmluvy tohto typu, ako malo Československo s Francúzskom a Spojeným kráľovstvom, že nás budú údajne vždy chrániť. Vyvracia to opäť Veronika Hincová-Frankovská. V sme tento výrok overili ako zavádzajúci, pretože nepovažujeme za korektné porovnávať tieto dve situácie, Ukrajina v roku 1994 podpísala Budapeštianské memorandum pri príležitosti toho, ako sa vzdala jadrových zbraní s Ruskom, Spojenými štátmi americkými a Spojeným kráľovstvom. Týmto memorandom sa dané krajiny zaviazali rešpektovať jej územnú celistvosť a politickú nezávislosť. Rusko tento záväzok anexiou Krymu a inváziou v roku 2022 porušilo. Avšak v čase podpisu Mníchovskej dohody v roku 1938 Československo nemalo uzavretú spojeneckú zmluvu s Britániou, ako hovorí minister obrany. Mali sme spojeneckú zmluvu s Francúzskom, avšak nezavezovala krajiny k vojenskej pomoci v prípade napadnutia, ale iba ku dohode o ďalšom postupe. To však zďaleka nie je všetko. Minister obrany Robert Kaliňák v televízii na tému Ukrajina, Rusko zavádzal opakovane, a to vždy tak, že nahrával skôr proruským narratívom. Tu je ďalší príklad z portálu Demagog.sk. Minister obrany Robert Kaliňák v tejto relácii teda 28. januára 2024, opäť minút 12, povedal aj Rusi netrpia tým, že plyn už nemôžu dodávať do západnej Európy, pretože to od nich odoberajú iné štáty. Si pozrite, ako stúpol ich vývoz do Indie alebo do Číny. Konec citátu. V skutočnosti však vývoz ruského plynu do Číny a iných krajín síce stúpol, avšak tento objem ani tržby z neho nenahradili celkové dodávky do Európy. V prvom rade teda do Indie, Rusko plyn ešte nevyváža, ale skutočne stúpajú dodávky do Číny. Avšak podľa prepočtov agentúry Reuters v roku 2022 dodal Gazprom do Európy približne 68 miliard kubikov plynu, zatiaľ čo v roku 2023 to bolo už len približne 28 miliard. A oproti tomu, keď sa pozrieme na tie čísla v Číne, tak tam vyviezlo Rusko v roku 2022 15 miliard kubikov plynu a v roku 2023 približne 22 miliard. Samozrejme, s energiami je to vždy komplikovanejšie a ľudia nerozmejú nuansám. Stačí, že Rusko oznámi, že bude do budúcna predávať plyn inám a málo kto z proruských aktérov už dosleduje, kedy sa ohlásený plynovod reálne postaví. Ak by sa nám zdalo, že sa to do budúcna nejako významne zlepší, tak áno, je pravda, že sa ešte dokončuje časť plynovodu sila Sibíry, po ktorom bude plná kapacita 38 miliard kubíkov ročne. Avšak to je teraz stále nižší objem, než v minulosti dodával Rusko do Európy. A hovorí sa aj o novom plynovode Sila Sibiri 2, ktorý bude mať celkovú kapacitu 50 miliard kubíkov ročne. Avšak tento plynovod sa ešte len v tomto roku začína stavať a dokončený má byť v vraj v roku 2030. Podstatné ešte je, že cena ruského plynu pre Čínu je nižšia ako pre Európu. To znamená, že Rusko z nej má nižší zisk aj v prípade, že sa dodaný objem zvýši. Konkrétne, opäť je to zo zdroju agentúry Reuters, cena ruského plynu dodávaného do Európy bola v roku 2022 až viac ako 900 dolárov za tisíc kubíkov plynu, avšak klesla na necelých 500. Zatiaľ čo do Číny predáva Moskva plyn za 270 dolárov za tisíc kubíkov v roku 2024. Robert Kaliňák je pritom v komplikovanej situácii, keď musí na jednej strane stáť za slovenskými zbrojovkami, ktoré vyrábajú aj pre ukrajinskú armádu a zároveň tvrdiť svojim voličom to, čo pred voľbami. Michála Ružičková z Infosecurity.sk Kaliňák musel totiž po voľbách pripustiť, že pomoc bude pokračovať na komerčnej báze. Napriek tomu však ďalej šíri tvrdenia o tom, že dodávky zbraní Ukrajine sú v protiklade s možnosťami mierových riešení konfliktu. Čiže podobne ako Fico alebo Blaha šíri tie tvrdenia o tom, že musíme hľadať nejaké mierové riešenia a tá vojenská pomoc práve do tohto nespadá. Okrem toho dlhodobo prezentuje rôzne výroky ktorým je tiež typický Robert Fico, a teda, že ukončenie vojenskej pomoci zo štátneho rozpočtu bolo vlastne súčasťou takého toho suverénneho postoja Slovenska v zahranično-politických otázkach. A to napriek tomu, že v zásade bolo nevyhnutné a nič to nezmenilo na predaj zbraní rôznymi súkromnými firmami. No a napokon by som ešte spomenula narratív o nevýhodnej obrannej dohode so Spojenými štátmi americkými, ktorý je v Kaliňkách pomerne prítomný. A taktiež nahráva ruskej propagande, pretože prezentuje nášho strategického partnera ako hrozbu pre obranu a bezpečnosť Slovenska. V tomto zmysle Kalinjak tvrdí, že DCA, teda obranná dohoda, bola nevhodne naformulovaná a že patrí medzi najväčšie zlyhania v zahraničnej a obrannej politike štátu. Napriek tomu, že pred voľbami bola avizovaná potreba okamžite túto dohodu zrušiť, si minister na stretnutí s americkým veľvyslancom na Slovensku pochvaľoval hlavne ochotu oboch stran nadviazať dialog a hľadať spoločné slovo. Pravda je taká, že Robert Kaliňák obranú dohodu z USA nezrušil a zatiaľ ani nezmenil. Úrad vlády, ministerstva obrany a zahraničných vecí mali pritom donedávna útvary na boj proti dezinformáciám a hybridným hrozbám. Tieto útvary sú momentálne v absolútnom rozklade, z niektorých z nich odišli experti, čo bolo sprevádzané napríklad aj konšpiráciami nominantov Smeru o údajnom americkom vplyve na jednu z analytičiek, ktorej americká ambasáda poslala ponožky. Viktor Breiner viedol takýto odbor na rezorte obrany. Čo sa týka hlasnej a vulgárnej demontáže, ktorá prebiehala v režii Smeru tých rôznych útvarov ustanovených na boj proti hybridným hrozbám, obávam sa, že pracujeme s nesprávnym východiskom alebo teraz nesprávnou premisou. My sa totiž domnievame, že tieto útvary, z ktorých som jeden nejaký čas viedol, boli v čase, kedy fungovali funkčné alebo nejakým spôsobom dokázali účinne pôsobiť proti rúskému vplyvu. Predstava je však na nahony vzdialená skutočnosti, totižto Slovenská republika, a to napriek odporúčaniam expertov, ktorí tieto útvary viedli, do implementácie takto zásadnej obranej politiky, ako je obrana štátu proti hybridným rozbám, respektíve obrana vlastného informačného priestoru, neinvestovala ani jedno euro zo štátneho rozpočtu a samotné útvary navyše museli neustále bojovať s hlbokým nezáujmom bývalej vlády o túto problematiku. Poslucháčky a poslucháči ma nemusia brať za slovo, stačí si spomenúť na aspoň jedno verejne známe opatrenie, ktoré malo akýkoľvek pozitívny efekt práve v boji proti ruskému vplyvu, dezinformáciám, propagande. Ja si na žiadne nespomínam. Strana Smer s pomocou dezinformačných médií demonizovala túto politickú iniciatívu bývalej vlády, pretože sa im to výborne hodilo do narratívu porušovania ľudských práv a cenzúre. Postarali sa o to, aby experti, ktorí tieto útvary viedli, boli teatrálne vypravadení zo svojich miest, a urobili to ako jedno z prvých opatrení po svojom nástupe k moci. Ide však o komunikačnú stratégiu, a nie o nejaké vecné opatrenie, ktoré by im malo pomôcť oslabiť obrany schopnosť Slovenskej republiky, pretože tá aktivita tých predmetných útvarov na ňu nemala žiaden vplyv. Počúvate podcast Ráno na hlas. Doteraz sme analyzovali členov vlády, ale najukážkovejší príklad toho politika, ktorý číta len ruskú propagandu a priamo a bez akéhokoľvek filtra ho púšťajú do slovenskej verejnej diskusie, je podpredseda parlamentu za smer Ľuboš Blaha. Práve ten bol podľa Viktora Breinera cestou v smeru k ruskej propagande, pretože jeho výsledok vo voľbách smeru ukázal, že toto môže mať úspech. Prienik rúských dezinformácií, príbehov a hodnôt do slovenských srdc a myslí prebiehal nerušenie zhruba od začiatku minulej dekády. Vtedy s pomocou ruských spravodajských služieb vznikali prvé dezinformačné portály a mediálne projekty. Bolo to však až v roku 2020, keď sa Ľubošovi Blahovi, pionierovi kategórie prokremelských dezinfluencerov, podarilo v parlamentných voľbách pretaviť nenávisť, ktorú šíril s výdatnou pomocou Facebooku na neuveriteľných 60 263 krúžkov a pripomeňme si, že v 2016 mal v parlamentných voľbách iba 2746 krúžkov. A tým vlastne predbehol podpredsedov smeru Blanára a Žigu a urobilo to na mnohých hlboký dojem. Vtedy začali na sociálnych sieťach budovať vlastnú mediálnu infraštruktúru a, a kanály. Keď následne strana Smer začala otvorene šíriť ruskú propagandu a politicky sa prihlásila k ruskému zahranično-politickému záujmu na Slovensku, postavili sa za nich aj tie samozvané, samozvaná spravodajská alternatíva. No a čo šíri Luboš Blaha, nám opäť povie Michála Ružičková z Infosecurity.sk. U Ľuboša Blahu vnímame taktiež možno dva alebo tri také najzasadnejšie narratívy. Povedala by som, že keď si otvoríme niektorý z jeho telegramových príspevkov venovaný Ukrajine, tak nájdeme veľmi pekne vymenované veľké množstvo rôznych propagandistických a dezinformačných narratívov. Začala by som asi tým, že veľké množstvo z nich je prítomných aj u Fica. V čom sa možno ale líši je napríklad otvorenie pozitívny postoj k Bielorusku, Nedávno sa spolu s Andrejom Dankom stretli s bieloruským veľvyslancom a toto stretnutie Blaha následne na svojom telegrame popisoval ako veľmi srdečné. Údajne a na stretnutí vyhlásil, že Bielorusko je náš priateľ a že nikdy nezabudneme na obetu tohto statočného slovanského národa v druhej svetovej vojne. Opäť tu teda vidíme ten element panslavizmu. Rovnakom príspevku zároveň uviedol, že bude robiť všetko pre normalizáciu vzťahov s Ruskom aj s Bieloruskom a že jediný cieľ západu je v súčasnosti zničiť Rusko. Je tu teda aj element rusofóbie západu alebo Európskej únie. Rovnako ako u jeho stranického šéfa, tak aj u Blahu sa objavuje narratív o údajnom hľadaní mierového riešenia, ktoré je v skutočnosti čírim nahrávaním ruskej agresii. Blaha údajne chce mier a odmieta nenávisť voči Rusku aj Bielorusku a tvrdí, že chce počúvať, aký je pohľad Ruska v tom konflikte, pretože bez toho sa vraj kompromis nikdy nenájde. Rovnako ako v kontexte Bieloruska, aj u Ruska bolaha tvrdí, že nesmieme zabúdať na obetu ruského národa v druhej svetovej vojne a vlastne robiť všetko preto, aby sme zastavili údajných extrémistov, ktorí šíria chorobnú rusofóbiu a iné fašistické naratívy proti Rusku. Druhým takým zaujímavým naratívom je podľa môjho presvedčenia tvrdenie o tom, že politika nepatrí do športu. Blaha tiež totiž šíri pro Rusky narratív o potrebe oddelovania športu od politiky. V minulosti alebo teda v nedávnej minulosti obhajoval napríklad futbalový klub Slován Bratislava, potom ako odohral zápas proti ruskému Dynamu Moskva a rovnako sa negatívne vyjadril na účet Českého hokejového klubu Kladno za ukončenie spolupráce s Juliusom Hudáčekom, ktorý predtým bral v ruskej KHL. To bol pomerne vypuklý príklad. Takéto kroky Blaha pomenoval ako fanatické útoky proti Rusku a vyhlasoval, že šport nijako nesúvisí s politikou či vojnou, napriek tomu, že práve šport patrí medzi silné domény propagandy ruského režimu. No a do tretice by som spomenula narratív o tom, že v Ukrajine vládnu banderovci, ktorí vraždili ruskú menšinu. Na svojom telegrame Blaha napríklad tvrdil, že Ukrajina je jednou z naj, najskorumpovanejších krajín na svete, že zelenského režim nemá s demokraciou nič spoločné, že ukrajinská opozícia je režimom prenasledovaná, alebo teda, že ukrajinskí banderovci tu v minulosti vraždili ruskú menšinu v desiatkách tisícov. Dôvodom konfliktu je teda podľa Blahu útlak ruskej hovoriacej menšiny, čo je samozrejme dávno vyvrátená teória, a zároveň sa stotožňuje s naratívom o tom, že vinu na vzniku konfliktu má Západ, ktorý údajne vyprovokoval Rusko svojou aktivitou alebo rozpínavosťou. Nedávno napríklad napísal, že Fico mal pravdu, keď tvrdil, že v Kieve nie je vojna, že je tam normálny život a doplnil, že tá vojna sa odohráva na východe Ukrajiny a nemusela by tam vôbec byť, nebyť v Západu. Aj v súčasnosti v Ukrajine podľa blahu vládnu Banderovci a tiež americké tajné služby. To je na dnes všetko. K výročiu vojny máme na aktualitách množstvo ďalšieho obsahu. Napríklad podcast Nahlas z Ukrajiny s našou reportérkou Stankou Harkotovou, ktorá žije a pôsobí na Ukrajine. Na dnešnom podcaste spolupracovali Zorislav Poliak a Adam Obšitník. Pekný víkend, žela Peter Hanák. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.